1. februárový utorok študenti Strednej priemyselnej školy v Snine prežili netradične. Dôvodom bol deň pre bezpečnejší internet, ktorý si 8. februára svet pripomenul už po 13. krát. Nezvyčajný vyučovací deň začal v priestoroch školskej jedálne privítaním účastníkov a otvorením výstavy študentských prác. Prvá aktivita bola zameraná na kreativitu žiakov, na to, aby si vytvorili grafický projekt, grafický plagát, návrh plagátu, ktorý by vyjadroval ich pocit, ktorý je zameraný na kyberšikanu, na to, akým spôsobom sa brániť útokom na internete, na stratu identity. Z 96 prác odborná porota vybrala 30 projektov, z nich ocenila a finančne odmenila 5 najlepších. Veľmi nás teší to, keď naši žiaci urobia niečo navyše, ako im určuje základné učivo v škole. Práce, ktoré viac menej boli vyhodnotené, tak si myslím, že sú docela ako tak z môjho hľadiska správne a spĺňali nejaké základné kritériá, ktoré by mali byť v tej grafike použité. Nápadité grafické diela vznikli po realizovaných prednáškach pod dohľadom odborníkov v priebehu novembra a decembra. Prednášateľ a predseda poroty bol niekdajším žiakom priemyslovky. Na svoju školu zaspomínal rád. V dobrom študentské časy boli tak trošku ťažké, ale dali mi viac menej trošku tak ten nádych tej výpočtovej techniky a priviedli ma k tomu, že ma to začalo trošku baviť. Netradičné vyučovanie, finančne podporené nadáciou Orange v rámci projektu Liga za bezpečný internet, pokračovalo formou workshopov. Každý študent si mal možnosť vybrať 2 prednášky z 12 ponúknutých tém. Workshopy sú zamerané predovšetkým na to, aby sme ukázali žiakom to, čo sa na jednej strane učia síce na hodinách informatiky, na hodinách výpočtovej techniky, ale to teoretické učivo, ktoré im ponúkajú naši učitelia výpočtovej techniky, je síce zábavné, je síce dobré, ale keď príde odborník z praxe, ktorý im ho podá iným spôsobom a navyše im poskytne aj príklady z praxe, tak to samozrejme žiaci vnímajú iným spôsobom. A práve túto alternatívu sme si zvolili, pretože máme pocit, že tieto informácie žiaci prijímajú lepším spôsobom. Veľmi zodpovedne si vyberali z tej ponuky podľa svojich priorít, podľa svojich záujmov a z toho dôvodu teda si myslíme, že v konečnom dôsledku to bude mať aj taký dobrý efekt, pozitívny efekt, že sú na tých workshopoch, ktorých témy ich bavia a tým pádom od odborníkov, ktorí tieto workshopy vedú, získajú čo najviac poznatkov, ktoré budú pre nich užitočné pre život. Študenti túto formu vyučovania rozhodne uvítali. Je to určite dobré občas mať trošku takto voľnejšie, ale zároveň aj zaujímavejšie a dostaneme nové informácie a zaujímavé prednášky tu sú. Tu všelijaké tie dnes workshopy, každý si príde na svoje. Hovorili nám o tom, ako sa máme pripraviť na pohovor, ako máme sa slušne obliecť, aby sme tú prácu získali. Aký dôležitý je pre nás životopis? Ja som si vybral dnes bezpečné nakupovanie na internete. Ponuka workshopov bola pestrá a zaujímavá. Pozvanie prijali odborníci z rôznych firiem i spolupracujúcich organizácií. V prvom rade vlastne pri platbe kartou cez internet si musí človek dávať pozor, kde tie informácie vlastne nahadzuje. To znamená všímať si napríklad adresný riadok, či tá stránka je zabezpečená cez SSL protokol, tzv. HTTPS. Ďalej vlastne informácie, ktoré tam nahadzuje, či nakupuje u certifikovaných obchodníkov alebo nakupuje u nejakých fyzických osôb, ktoré predávajú vlastne tieto veci. Je tam množstvo vlastne údajov, lebo údaje od karte sú veľmi ľahko zneužiteľné. Pri tom životopise je to hlavne to, aby si tam uviedli relevantné informácie, to znamená, aby nezavádzali, ale uviedli naozaj tie znalosti a skúsenosti, ktoré ovládajú. Určite je dobré, aby si tam dali všetky brigády, to je jedno, či to bolo v rámci toho oboru, alebo to bolo niečo iné. Zamestnávateľovi to minimálne dá pohľad na to, že ten študent už má nejaké pracovné skúsenosti, že je aktívny, že sa snaží. Určite si tam dajú všetky nejaké jazykové pobyty, kurzy a podobne. Ak vyhrali nejakú súťaž v rámci školy alebo nejaký projekt, zapojili sa, tak určite, aby si to tam dávali. No a na ten pohovor, tak čo je veľmi dôležité, aby sa doma pripravili. To znamená, aby si zistili veľa o tej pozícii, kam idú, takisto o spoločnosti a určite, aby sa pripravili vopred
na tie otázky, ktoré sa na pohovory kladú. 12-hodinových workshopov malo jasný zámer. Všetky mali byť zamerané na riziká, ktoré môžu vzniknúť pri využívaní internetu. Naša výstavka, ale celá táto aktivita sa vlastne riadi nejakým takým motom, že na svete nie je nič dobré alebo zlé, ale myslenie ľudí to takým robí. Takže s tým, že vlastne tí žiaci na tých aktivitách pracovali, tak dúfame, že sa nám podarilo to myslenie upriamiť tým správnym smerom. Zo Sniny Iveta Buraľová. Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.